No takže, deň pred odchodom som sa musel pobaliť, hej. Bolo 9 hodín, hej, tak som sa fakt skoro chystal. Taška, samozrejme, taška musí byť. By the way, by sme sa volali LM Celtics a ja som mal tašku Lakers. Potom tričko, modré, my sa dovolili, že modré. Samozrejme, kraťasce musia byť. Samozrejme, topánky, kajarnička jednotky musia byť. A ešte poriadne ponožky. No takže, ráno nás, na ďalší deň ráno nás zobral spoluhráč Otino. Všetci čtyri a sme šli spolu do svitu. A že vraj mala byť nejaká zápcha, alebo čo to je, nejaký tunel mal byť neprijazný, ale zistilo sa, že nie. My sme tým pádom stávali skôr, aby sme to stihli, keďže vlastne nebol ten tunel zápcha, tí boli úplne prázdne cesty. Tak sme tam došli za necelých 30 minút, hej, čo som sa akože, hej. No a tak sme išli. Zahrali sme 3 zápasy, jeden sme prehrali obod, druhý sme vyhrali a tretí sme prehrali tiež obod. Potom mali sme tam ešte akoby z našeho istého mesta, z našeho klubu basketbalového, tam išiel ešte jeden tím. No a tí chalani skočili tretí, to poželám a už to už to bolo dávno, asi pred mesiacom pol, ale tak, aj tak poželám. No, dúfam, že sa vám video páčilo, budem rád za lajčík, odber a už viete, školu. Čaute.